OK, takže čaute ľudia, v dnešnom videu a kto vie, tak ten vie, že na TikToku som ochutnával tento Prime Lemon Lime. Vlastne chutil mi, bola tam taká trošku bolesť hrdla, postoval neviem prečo. A mám druhý Prime Blueberry. Je to, keby sa nedopýta odkiaľ to je, tak z Maťových akcií odporúčam obchod, nepredávajú fejkové prajmy. Môžeme si tento prajm ísť ochutnať. To putlo, že je extrémne. Okay. Voní to jak také tie srdiečkové lízatka, čo boli strašne tenké, strašne ľahko sa lámali, tak to voní. Není to až také sladké ako tento. Chutí to ako jablko. Ako niečo jablkové. Je to vlastne to isté. Vlastne tam sú tie isté veci, jak v tomto. Áno, z tohto boku to je vlastne to isté, jak aj na tomto. To je vlastne anglický, toto je americký vlastne, to už len týmto spodkom. Tu je takýto a tu je takýto. No a tak. A mám Prime. Opäť ďalší a ako mám druhý Prime a hneď ten najnovší teda ako. Prvýkrát. Je to fakt, že sladké strašne. Že vám z toho tuto taký divný pocit vznikne. A to bolo aj u tohoto. Ale tuto robilo stále. Tam to bolo extrémne sladké. Tuto nie je až tak sladké, vlastne to iba prvýkrát. To tak zabolí. No. Jablkové lízatko. To aj Moon povedal vo svojom videu. Kde ochutnával tento Prime. Je to pravda, chutí to ako jablkové lízatko. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa.